Včera si prišiel taký napitý, že sa celý panelák pohoršoval. Drahá, veď som prišiel úplne ticho a hneď som zaspal. To je pravda, ale mal si počuť mňa. Chvála Bohu, že tomuto tam nikto nebude rozumieť. Je tu hrozná zima, baterky mi trpia a nabíjačku na foťák mám v kufri, ktorý sa mi stratil cestou sem, na letisku. Fajn to začína. Willkommen til Oslo, willkommen til Norge. Vítajte v Oslo, vítajte v Norsku, v krajine, do ktorej som sa dostal ako každý cudzinec za prácou, síce dočasnou, ale predsa idem sem školiť miestnych testerov. Popri tom by som vám však rád ukázal to, čo sa mi na Norsku páči, čo ma na Norsku zaujalo a čo je možno lepšie ako u nás a čo sa tu oplatí navštíviť. Poďme na to. Moja prvá zastávka, múzea, poviete si múzea, nuda, dejepis, ale za mnou sa nachádza Vikingské múzeum, kde sa nachádza naozajstná vikingská loď a niečo vám o tých vikingoch aj porozprávam. Zabudnite na všetko, čo ste počuli o vikingoch. Stavali síce veľké lode, kde sa ich napratalo aj 60, ale nenosili helmy s rohmi a nebol to národ. Vikingovia boli len skupina, ktorá v podstate prepadávala iné dediny a sídla a boli dobrí obchodníci, lebo mali lode. Na svoju dobu boli vikingovia extrémne čistotní. Umývali sa až raz týždenne a pri ich pozostatkoch sa našli pinzety, hrebene a britvy. Ale pozor, ak si vybarberovaný fešáčik, nie si viking. Nedostaneš sa do Valhaly. Vikingovia crossfit nerobili. Nebúchali si medicimbal o hlavu a nerobili mŕtvy ťah s výskokom. Stavali lode a boli to upravení piráti, ktorí predbehli Kolumba o 500 rokov. O 500 rokov boli skôr v Amerike ako Krištof Kolumbus. OK, ukážem ti ešte jedno múzeum a potom končím. Fakt, sľubujem. Druhé a posledné múzeum, Fram múzeum, respektíve múzeum polárnych expedícií. Nebudem ťa trápiť historickými faktami, všetko si pozri na Wikipédii. Polárne expedície sa však začali už koncom 19. storočia. Nóri boli zjavne zvedaví, ako to vyzerá na severnom či južnom póle. Preto zakladali dobové startupy na vyzbieranie peňazí a postavili si loď. Napchali ju posádkou, napchali ju zvieratami, zemiakmi, tento Jožko všetko uvaril a hor sa dobíjať Arktídu či Antarktídu. Ale ako to pri startupoch býva, narazili na ľad a takmer zamrzli. A keby ich náhodou nenašla iná expedícia, boli by tam zamrznutí dodnes. Bez akéhokoľvek GPS lokátoru sa vydali tam, kde aj Eskimákom odmrzajú nosy. Múzeum je veľmi pôsobivé a loď si môžete kompletne celú pozrieť zvnútra. Ak sa raz dostanete do Osla, určite vám toto múzeum môžem len odporúčiť. Od momentu, ako som vystúpil v Norsku z lietadla, mi na tejto krajine niečo nesedelo. Až po čase mi svitlo. Asi prvá vec, ktorá vás na Norsku ohromí, je ticho. Nóri sú ticho. Neotravujú, nie sú excentrickí, nie sú žoviálni. Vo vlakoch máte špeciálne tiché zóny, kde nesmiete vyrušovať. Na zastávkach zase značky, aby ste neotravovali ostatných. Norsko je tichá krajina. Poviem ti ešte jeden vtip. Vieš, aká je to poloha jebať na tašku? Tašku dáš do lietadla a oni ju zapatrošia niekde na mnichovskom letisku. Presne toto sa mi stalo, zostal som bez slipov a zubnej kefky. Katastrofa. Našťastie sa všetko na dobre obratilo a batožina mi prišla druhý deň. Ako som spomínal, idem školiť norských testerov, čo je seriózny biznis a v pyžame sa to robiť nedá. Poďme na to. Good morning. Ak si čakal nejaký poetický gastronomický vlog, si tu nesprávne. Nóri jedia iba zemiaky a rybu. Nič viac. Zemiaky a rybu. Zemiaky so zemiakmi a rybu tiež so zemiakmi. Potravu si vkladajú do úst príborom, ako to môžeš vidieť na názornej ukážke.
Často zvykneme počuť a hovoriť o Norsku, že je to bezpečná krajina. Pýtal som sa domácich, ako to naozaj je. Norsko je bezpečná krajina, patrí medzi tie najbezpečnejšie, ale je to také, že v Oslo vám ukradnú bicykel rovnako ako mne v Bratislave, ale na vidieku je to trošku voľnejšie, tam je bezpečnosť vyššia, ľudia sú tam dôverčivejší, nezamykajú sa a nechávajú dvere otvorené. A musí to byť bezpečná krajina, keďže biletár vám predáva ešte aj lístky na autobus. Nastal však čas ísť do roboty. Tuto za mnou sa nachádza firma Itera, ktorá patrí medzi top 5 inovatívnych firiem v Norsku. No presne tam idem školiť našich norských kolegov, našich norských testerov. Bankovníctvo, poisťovníctvo, no skrátka sama sranda. Chápeš? Do Itery som bol vyslaný školiť norských testerov, automatizované testovanie, Javu a veci s tým súvisiace. Chalani boli veľmi šikovní, stihli sme oveľa viac ako sme plánovali a stihli sme si aj celkom fajn pokecať. Dúfam, že sa sem ešte niekedy vrátim. Veľmi prekvapivé, na obed Nóri obedujú. A obedujú prekvapivo zemiaky a rybu. Nóri sa nekúpu v peniazoch, za okamih ti to vysvetlím. PS, ten mŕtvolný tón, ktorý bude mať v hlase, je preto, že bol pracovný deň a ja som ich nechcel pri práci rušiť. Priemerná mzda je to okolo 4500 €, čiže 45 000 norských korún, ale napríklad nájom dvojizbový byt 1500 €, priemerná večera pre 3 osoby, dali sme za ňu 200 €, benzín tu stojí 1,50 € tuším za liter, cigarety 14 €, aj keď nefajčím, tak to viem, pivo, najdôležitejšia vec, 10 € dáte v reštaurácii alebo v bare za pivo. Za jedno pivo 10 €. Na Slovensku si za 10 € kúpite 5 pív, 3 borovičky, chrumky a ešte pivo. Tu si za 10 € kúpite pivo a idete domov, lebo nemáte viacej peňazí na pivo. Jedno pivo 10 €. Hovorí sa o Nóroch, že sú ekologický národ. Nie vždy však tomu tak bolo. Tieto budovy ležia popri rieke, ktorá sa volá Akerselva, a v minulosti, myslím, že to bolo okolo 2. svetovej vojny, do nej vo veľkých množstvách vypúšťali rôzne chemikálie. A ešte jedna vec. Inak je tu všetko na baterky. Autá, bicykle, sluchátka bezdrôtové má každý na ušiach. Nóri sú síce ekologický národ, ale neviem, či si uvedomujú, že to lítium sa nepestuje ako zemiaky. Dám ti jednu dobrú radu. Ak sa chceš niekedy vybrať do Osla, nikdy tam nechoď v marci. Chcel som kecať o tom, aké tu majú skvelé chodníky a že chodník je rozdelený na dve časti. Po tej prvej časti sa behá, tá je pogumovaná, a po tej druhej časti sa chodí, tá je normálna asfaltová. Teraz v marci má chodník jednu časť a na tej je štrk. V Oslo v marci je všade štrk. Poďme radšej ďalej, robota mi skončila a ja sa môžem vybrať do mesta. Vybral som si ako ďalšiu zastávku Holmenkollen, skokanský mostík týčiaci sa nad mestom. Moja ďalšia zastávka Holmenkollen, skokanský mostík tam niekde v Ďalave sa nachádza. Idem na metro a idem vám to tam ukázať. Toto za mnou je Holmenkollen, skokanský mostík, na ktorom sa konajú nielen súťaže skokov na lyžiach, ale aj vo vreci, do reči a koniec s tým humorom, ale konajú sa to takisto aj rôzne súťaže v zjazdovom lyžovaní, naposledy to bol nejaký pohár v lyžovaní, ja moc šport nekúkam v telke, takže niečo také s lyžami sa tu robí. Tu. Tuto hore, tuto za mnou, sa nachádza nápis Oslo. Povedal som si, že odtiaľ môže byť nádherný záber a potom som si uvedomil, že tam vedie asi 1 000 000 schodov. A predstavte si, keď sme tu boli v máji, všetci Nóri, ale hlavne Norky, behali po týchto schodoch. Môžete 3-krát hádať, ako tie Norky potom vyzerajú. Aby som kvôli jednému záberu dostal astmatický záchvat. Toto je odraz.
Ešte sa vrátim k tej ekológii a aby som nebol taký hejter, niečo som si o tých Nóroch naštudoval a zistil som veľmi zaujímavú skutočnosť. Lillehammer 1994, zimná olympiáda. Väčšinou to s tými olympijskými mestečkami dopadne tak, že postavia sa na 2 týždne a potom postupne s veľkou pompou a slávou chátrajú. Nóri to však vymysleli u mne a celé mestečko rozobrali a spravili z neho domovy dôchodcov, internáty, sociálne byty a tak ďalej. Takže mestečko nechátra a nikomu nezavadzia. V Norsku športuje každý. V zime je to hlavne beh na lyžach, keďže historicky nemali inú možnosť dopravy. V zasneženom Norsku nebola vybudovaná infraštruktúra. V lete je to hlavne beh a bicykel. Nasleduje zo pár pekných záberov na Holmenkollen. Tento super G západ slnka sa mi extrémne páči. No a na tomto zábere zase môžeš vidieť Jožka, ako trénuje na biatlon. Príjemná jazzová hudba, podvečerné prechádzky mestom. Čo môže byť krajšie? Asi 100-krát som sa stratil, na večeru som si dal samozrejme zemiaky a rybu, ale to najhoršie ma ešte len čakalo. Toto je to najhoršie, čo sa mi mohlo kedy v živote stať. Po celom dni školení, po vybehnutí na Holmenkollen som prišiel do potravín a chcel som si kúpiť pivo. Normálne som si dal pivo do košíka, prišiel som k pokladni, hodil som ho na ten pultík a predavačka to pivo zobrala a odložila na bok a to bolo všetko. Povedala mi, že po 8 hodine mi pivo nepredá. V celom Norsku sa nedá kúpiť alkohol v obchode po 8 hodine. V bare si ho môžete kúpiť za 10 €, ale normálne v obchode si ho kúpiť nemôžete. O 7 tam zajtra ráno budem stať, o 7 a to pivo si kúpim. O 7 ráno tam zajtra budem stať. Ona mi nepredá pivo. Ako keby som si chcel pichať marihuanu do zadku. Katastrofa. Dvoch červených panáčikov tu majú na semafore a aj tak pôjdu... Dvoch červených panáčikov tu majú na semafore a aj tak pôjdu na červenú. Môj pobyt v Oslo sa pomaly Môj pobyt v Oslo sa pomaly chýli ku koncu. Čo dodať na záver? Norsko je krásna krajina, Nóri sú skvelí ľudia. Nemyslím si, že sú chytrejší ako my, nemyslím si, že sú múdrejší ako my, myslím si, že sme na tom úplne rovnako. Každopádne, ak sa do Norska chystáte na dovolenku, pripravte si peňaženku, všetko je tu drahé. Rád by som sem prišiel aj na budúce, možno niekam do prírody, alebo do iného mesta, napríklad Bergen, alebo Tromsø je vraj pekné. Teraz však musím ísť, čaká ma lietadlo. Snáď mi nezapatrošia batožinu. Vidíme sa na budúce. Čaute. Zostávala mi už len cesta domov 2 lietadlami, jedným autobusom a jedným starým, hrdzavým, plesnivým, hnusným Daewoo Nubira v Bratislave na stanici. Každopádne, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ho poslať svojej babičke, aby aj ona vedela, ako to v ďalekom Norsku vyzerá. Ja sa s vami na teraz lúčim, ale teším sa na vás pri ďalšom dobrodružstve. Ja som Furby, čaute.